Napriek mrazivému počasiu prišlo k zrúceninám starého chrámu a kláštora na Katarínke v Malých Karpatoch asi 500 návštevníkov. Ľudia z celého Slovenska sa vybrali na tradičný trojkráľový výstup spojený so svetou omšou. Svätá omša pod holým nebom tohto roku prilákala rekordný počet návštevníkov. Na prechádzku sme prišli po sviatkoch trošku vytráviť. Ľudia sú tu, je ich tu dosť, takže nevadí, aspoň sú tu žiadne medvede, nemusíme sa ničoho bať. Prišiel som z Košíc, áno, a veľmi sa mi to tu páči. Nečakal som, že tu bude toľko ľudí, ale som veľmi rád, že prišli všetci a i keď je nám tu zima, ale je tu dobrá nálada. Už vyše 30 rokov sa viac ako 2000 dobrovoľníkov snaží obnoviť zničenú kostolnú väžu a zasanovať okolité múry. Za tú dobu objavili 4 krypty a 8 kaplniek a niekoľko ďalších fragmentov okolitých budov. Najčerstvejšie objavy to sú tie pivnice v kláštore a kláštorná väznica, ale nie je to len o objavoch, je to aj o tej práci, konzervácii, aby čo objavíme aj vydržalo pre ďalšie generácie. My tu vyrástli, veľa vecí máme vďaka Katarínke, aj tieto ratole sú vďaka Katarínke, manželka je vďaka Katarínke a podstate celá tá dobrá zmena života vďaka Katarínke, takže myslím, že je dôvod sa chodiť nie jedenkrát. Svätú omšu v ruinách kláštora odslúžil pozvaný jezuitský kňaz. Zvyčajne sú to kňazi, ktorí majú blízko ku Katarínke, vždy pozývame takých najbližších, mnohí z nich tu aj dobrovoľníčili a dobrovoľničia a prinášajú aj taký ten duchovný rozmer a tú svätú omšu na toto miesto. Vlado Hulík, Slovenská televízia.